skopu sedřený táhneš 4 tašky udejchaný. Do toho my vám sněžíme do obličeje samozřejmě vitřici. Baťa, prečo nemáme auto? Daj pokoj a kráčaj ďalej. Dobrá, tak dobře, závěr hotov, škrtáme. Baťa, ale ja by som naozaj chcel na Vianoce auto. Věřím ti, je ti kosa. Baťa, ale ja by som chcel naozaj na Vianoce auto. Dobře, a buď ještě plačtivější, ještě komičtější. Baťa, ale ja by som naozaj chcel na Vianoce auto. Ale ja by som chcel naozaj na Vianoce auto. Dostaneš auto, keď vylezem kaprovi z papule. Dostaneš auto, keď vyleziem kaprovi z papule. Choď, choď. Stop. Baťa! To je dobrý. Keď trafím možno kusok do stredu. No, skvělý. Slyšíme ten zvuk, že jak to dopadne na to sklo. Teď udělejme poslední variantu a udělej to rychlejš, to vykročení. Kde on tě volá, píská na tebe, tak to musí být energičtější. To. Toto zrovna si myslím, že bude vidieť, aj keď tam on bude stáť. Dobre. Že tá skriňa je taká. Baťa! Zařvi si klidně. Tak to je najväčší vianočný kapr, akého som videl. Tak to je najväčší vianočný kapr, akého som videl. Tak to je najväčší vianočný kapor, akého som videl. Ten s tým nákupom niekde primrzol. Ten s tým nákupom niekde primrzol. Playback poslední. Ten s tým nákupom niekde primrzol. Stop. Hotovo, děkuju. Ten s tým nákupom niekde primrzol. Aj. Děkuju moc. Děkuju. Čau. Baťa, prečo nemáme auto? Daj pokoj a kráčaj ďalej. Baťa, kúpe si auto. Ale ja by som chcel naozaj na Vianoce auto. Vieš čo, dostaneš auto, keď vyleziem kaprovi z papule. A teraz už choď odpratať sneh. Choď, choď. Baťa! Baťa! Tak to je najväčší vianočný kapor, akého som videl. Zažite aj vy tie najväčšie Vianoce. Nakúpte u nás za 20 € a hrajte o skvelé darčeky. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny.